Pán primátor, môžem vám povedať, že aj nám bude chýbať takáto verejná diskusia na danú tému. Pomaličky sa spoznávame s ľuďmi, stretávame sa viacerí a už vieme o sebe. Tak pokračujme, je milión tém, takto diskutovať. Začali sme, darí sa nám, je to síce nepríjemná téma, ale však nebudeme sa baviť o nejakých príjemných, to všetci zažívame, tie existujú, tie sú, o sporných nejakých. Takže toto je moja prvá prosba na vás, pán primátor. A ďalšia je taká, že ja naozaj musím znovu zopakovať, aj keď som nechodila do tanečník, do PKO, ale neviem si predstaviť normálny, kľudný, plnohodnotný život po práci, po ťažkej práci, poznáte ju, bez toho, aby som sa mohla ísť občas odreagovať napríklad do Parku kultúry a oddychu. Takýchto priestorov, neviem, akých iných máme. Sem tam ešte kino Mladosť a je to, už nevieme dokedy. A to je potom všetko. Viete dobre, že takýto priestor ani podobný nie je v Bratislave, takto štrukturovaný, ako je PKO, preto znovu žiadam, pán primátor, veďme celú tú diskusiu k tomu aj závery, predovšetkým zachovať niečo, čo máme, a jak to tu predchádzajúce rečníci povedali, trošku opraviť a fungujeme ďalej. Ale ešte čo treba urobiť, samozrejme navrhujeme, to sme už aj prezentovali viackrát, čo spracovali tie naše mladé architektky, tú predstavu úpravy nábrežia, lebo je pravda, že PKO sa stále využíval vo večerných hodinách v prípade nejakej kružky cez deň, ale ten priestor predtým nie. A ja môžem vám povedať moju predstavu, zašmurím oči a vidím sa, ako sedím v nejakom lehátku alebo pololežmo na trávičke pod stromom v tieni, čítam knižku z čítárne alebo knižku z knižnice, pijem kávičku a toto všetko je pred budovou PKO, lebo všetko tam je, tak na to by som tam mohla kľudne si po obede odpočinúť, do obedu, kedykoľvek. Takýto priestor v Bratislave nemáme, kde by sme sa mohli proste takto aj stretávať s ľuďmi, aj spokojne tie verejné priestory využívať. Tak ešte raz, pán primátor, prosím, ja hlasujem za alternatívu a dúfam, že tých ľudí bude dostatok na to, aby vyhrala. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne pani Šimočičovej a celkom na záver ešte požiadal slovo pán primátor, takže nejakým spôsobom by toto celé teraz zhrnul.